Ak niekedy existovala možnosť druhej série digitálneho cirkusu, fandom ju úplne zabil. A áno, viem, oficiálne nikto nepovedal, že druhá séria bude oznámená v nejaký konkrétny dátum. Ale verte mi, tá druhá séria sa zdala byť veľmi reálna a existuje niekoľko dôkazov, ktoré to potvrdzujú. Ale dnes sa budeme rozprávať o tom, ako fandom zničil túto možnú druhú sériu a pokračovania digitálneho cirkusu. Keď mal premiéru, všetci vnímali tento seriál ako animáciu pre celú rodinu s prehnanými farebnými postavami a svetom, ktorý vyzerá veľmi podobne ako to, čo nájdeš v hociktorom 3D seriáli na Disney Junior. Ale čím viac epizód digitálneho cirkusu si videl, tým viac si uvedomoval, že to nie je určené pre každého. Postupne sa to stáva temnejším, dospelejším a s odkazmi, ktoré malé deti len tak nepochopia, a to bol zámer už od začiatku. Príbeh, epizódy a dokonca aj záver boli naplánované ešte predtým, než sa digitálny cirkus vôbec začal vysielať. Takže, ako môžeš vytvoriť ďalšie epizódy, keď tvoja hlavná myšlienka už tak nerezonuje s publikom? Okrem toho, nehovoríme o náhodných dobrodružstvách, pri ktorých sa môžeš zabaviť sledovaním vtipných vecí, ktoré postavy robia. To nie je podstata digitálneho cirkusu. V každej epizóde sme odhaľovali temné tajomstvo alebo záhadu postáv, ale teraz to už nepovažujem za veľmi možné. Vráťme sa do januára 2023. Gooseworks, autorka, zverejnila následovné. Práve som sa zobudila, ale do keľu konečne môžem hovoriť o úžasnom digitálnom cirkuse. A o 3 roky neskôr zverejnila následovné. K tejto frančíze by som sa už nepriblížila ani 3-metrovou palicou. No teda, aké veci. Tvorkyňa postupne strácala záujem o digitálny cirkus a nebolo to preto, že by ju omrzel. Ale ako už mnohí vedia, bolo to kvôli samotnej reakcii fandomu na čokoľvek, čo sa im na digitálnom cirkuse nepáčilo. A hoci občas tvrdila, že ju nezaujíma, čo hovoria ostatní o jej sérii, zdalo sa, že jej na tom predsa len záležalo, a to natoľko, že si zmazala vlastný účet na Reddite, aby už nikdy nevidela ďalšie komentáre o sérii. Takže, aj keď má digitálny cirkus potenciál pokračovať s ďalšími epizódami, ak už samotná autorka nie je spokojná alebo nemá viac trpezlivosti, ako by mohli vzniknúť ďalšie epizódy? A problém nebol v tom, že by sa fanúšikovia sťažovali na dizajn postáv alebo mali zaujímavý nápad pre seriál. Problém bol v tom, že fandom išiel priamo proti autorke, ako by hľadal niekoho, koho by mohol obviňovať. Nesťažovali sa spoločnosti ani skupine scenáristov, sťažovali sa len autorke. A tam už nehovorili len o cirkuse, hovorili aj o Gooseworks. Ona len vyjadrila svoj úprimný názor na témy týkajúce sa cirkusu a fandom ju hneď napadol len preto, že vyjadrila názor obyčajného človeka. Len si predstavte, že by vás každý deň osobne napádali počas viacerých období. Naozaj si nemyslím, že by to ktokoľvek dokázal znášať dlhý čas. A toto všetko sa dialo až do bodu, keď povedal, že zvažuje, že sa po skončení už tejto frančíze nevráti. Obrázok, ktorý sme videli na začiatku, ten má za sebou veľa histórie. Ale čo ma najviac zaujalo, je únik. Predčasný únik 9. epizódy digitálneho cirkusu zo strany brazílskeho dabingového štúdia. Fanúšikovia sa začali pýtať Gooseworks, čo si o tejto situácii myslí, či s tým niečo urobí, a jeho odpoveď bola jednoduchá. Koho to zaujíma? 2 slová a stačilo to na to, aby vypukol ďalší požiar. Zrazu sa objavili ľudia, ktorí tvrdili, že jej už na vlastnom seriáli nezáleží, že nerešpektuje fanúšikov, že je nevďačná voči komunite, ktorá ju urobila slávnou. Niektorí dokonca zrušili svoje lístky na finále. Ale tu je niečo, na čo veľa ľudí zabúda. Gooseworks, ona nebola tá, ktorá epizódu vyniesla. Ona s tým nemala nič spoločné a aj tak nakoniec bola tou osobou, ktorá dostala najviac útokov. V tom bode už to pôsobilo, ako by problémom prestal byť digitálny cirkus. Problémom bola Gooseworks a fandom.
Útok bol taký extrémny, že aj na Blue Sky, oveľa menšej platforme, ktorú mnohí považujú za menej toxickú ako Twitter, sa v priebehu niekoľkých hodín opäť stretla s presne tými istými problémami, ktoré sa snažila nechať za sebou. A práve vtedy sa objavil príspevok, ktorý upútal pozornosť mnohých ľudí. Úprimne, už do toho nedokážem vložiť svoje srdce. Je to už oveľa väčšie než ja. A úprimne, táto veta mi príde oveľa dôležitejšia než samotný únik, pretože únik sa, samozrejme, môže zabudnúť. Aj hádka na internete tiež. Ale keď sa autorka seriálu začne takto rozprávať o svojom vlastnom diele, už hovoríme o niečom úplne inom. A po prečítaní toho všetkého je ťažké si predstaviť, že by si Gooseworks sadla nadšená a plánovala druhú sériu. Pretože naozaj úžasný digitálny cirkus stále pôsobí ako ten typ seriálu, ktorý môže trvať roky. Má prepracované postavy, nevyriešené záhady a prakticky nekonečný vesmír. A po 9. epizóde zostáva veľa týchto otázok stále otvorených, stále je tu materiál na ďalšiu sezónu. Prakticky Gooseworks má možnosť urobiť viac, ale tiež si nemyslím, že všetka vina je na fanúšikoch. A viem, že to pravdepodobne niektorých ľudí nahnevá, pretože áno, útoky naozaj existovali, naozaj boli ľudia, ktorí sa správali ako idioti a veľká časť komunity nakoniec premenila každú diskusiu na vojnu. Ale Gooseworks stále mala možnosť odísť, stiahnuť sa zo sociálnych sietí, ignorovať komentáre alebo jednoducho prestať čítať, čo ľudia hovoria. Napokon nikto za ňu nerozhodoval o príbehu, nikto nenapísal 9. epizódu ani neurobil dôležité rozhodnutia v seriáli. To všetko mala stále pod kontrolou. Preto si myslím, že skutočný dôvod, prečo nebude druhá séria, spin-offy alebo nejaké pokračovanie, je niekde uprostred. Fandom pomohol vytvoriť tento problém, ale Gooseworks tiež neurobila veľa preto, aby sa od neho dištancovala. A po celých rokoch tohto vyčerpania sme sa dostali presne do bodu, v ktorom sme dnes. A po 9. epizóde zostalo niekoľko otvorených príbehov, záhad a dosť nápadov na to, aby sa tento vesmír mohol rozširovať ešte roky. Preto toľko ľudí stále hovorí o druhej sérii, nie preto, že by cirkus zostal nedokončený, ale preto, že to stále pôsobí ako svet, ktorý má ešte veľa čo rozprávať. A úprimne, nemyslím si, že digitálnemu cirkusu došli príbehy, ani že Gooseworks došli nápady. Zdá sa, že sa vyčerpala trpezlivosť Gooseworks. A práve to robí celú túto situáciu takou hroznou. Pretože ak niekedy uvidíme druhú sériu, ďalšie spin-offy alebo dokonca pokračovanie, urobí to už niekto iný. Nebude to preto, že digitálny cirkus musel ďalej existovať. Možno Gooseworks predá práva Netflixu. Alebo niekomu, o kom vie, že dokáže pokračovať v príbehu bez toho, aby to pôsobilo na silu, alebo ho dokáže prispôsobiť tak, aby nestratil svoju podstatu. Už to nebude Gooseworks, tak mi povedzte, naozaj fandom zničil budúcnosť digitálneho cirkusu? Alebo sa Gooseworks jednoducho unavil zo všetkého, čo prišlo s úspechom?